Včera som našiel telefónne číslo, bolo v zadnom vrecku, to viem isto. Ako sa tam dostalo, si už vážne nepamätám. Útržok z krabičky od Marlboriek, len číslo s menom a viac niet. Ničoho, od čoho sa teraz môžem odpichnúť. A tak tam skúsim zavolať, skúsiť si len tak pokecať. Ja neviem o čo, treba o počasí, a možno z toho nič nebude, a to číslo sa zabudne. Ale ja dúfam, ale ja viem, že to zdvihneš práve ty. Možno to číslo rozdávaš, možno, že ho nikomu nedávaš, a čakáš tak ako ja na ten pravý čas. A možno bývaš pri mne za rohom, a možno zrovna práve na druhom konci sveta. Tak čo potom s tým? A tak tam skúsim zavolať, skúsiť si len tak pokecať. Ja neviem o čo, treba o počasí, a možno z toho nič nebude, a to číslo sa zabudne. Ale ja dúfam, ale ja viem, že to zdvihneš práve ty. A tak tam skúsim zavolať, skúsiť si len tak pokecať. Ja neviem o čo, treba o počasí, a možno z toho nič nebude, a to číslo sa zabudne. Ale ja dúfam, ale ja viem, že to zdvihneš práve ty. A tak tam skúsim zavolať, že to zdvihneš práve ty. A tak tam skúsim zavolať, že to zdvihneš práve ty. A tak tam skúsim zavolať, že to zdvihneš práve ty.